Stará školská jedáleň v Rači už obedy nevydáva. Žije kultúrou a komunitnými podujatiami pod názvom Stará jedáleň. Ja som tu pred 3 rokmi ešte s našou skupinou Para hral na takom fundraisingu, aby sa nazbierali prvé peniaze na to a videl som ten priestor, ako to vyzeralo. A dneska je to úžasné, nové, pripravené na ľudí a komunity a už som tu aj zažil nejaký event, takže to je úžasná vec, keď niekoho sen a niekoho vízia sa pretaví v skutočnosť a o to viac to cením, že ide o naše mesto a ide o komunitný rozmer nášho mesta, čo je vec, ktorú ja dávam veľkú váhu a pokladám ju za veľmi dôležitú. A aktívni občania, bratislavčanky, bratislavčania sú základom lepšieho života v našom meste, určite. Ako vnímate ako architekt a ako primátor tento projekt? Architekt a primátor majú spoločnú jednu vec, že v obidvoch profesiách v architektúre v minulom čase som sa snažil, alebo snažím sa prísť nejakou víziou s nejakým plánom a realizovať ju. To je tá základná vec a bez toho sa nedá robiť nič a tá túžba niečo realizovať je dôležitá a tunak mal niekto víziu a nakoniec ju realizoval a to je presne to, čo posúva veci dopredu a ja som rád, že takéto miesto máme a je to skvelé. V roku 2016 dostala Stará jedáleň do prenájmu na 25 rokov schátranú budovu bývalej jedálne Strednej odbornej školy masmediálnej komunikácie na Kadnárovej ulici. Po 4 rokoch masívnej rekonštrukcie sa podarilo v marci tohto roka budovu skolaudovať, ale z dôvodu prvej vlny pandémie začala svoj účel až v júni. Túto budovu sme prerábali cca 3,5 roka. My sme zmluvu a proces vlastne zverenia toho majetku do občianskeho združenia absolvovali v roku 2016. Fyzicky sme ju začali prerábať nieký na začiatku roku 2017, čiže nám to trvalo zhruba 3-3,5 kalendárneho roka. Mali sme povinnosť do prvého roka zrekonštruovať alebo opraviť strechu, čo sa nám podarilo. A do 5 rokov sme to mali zrekonštruovať celé a spustiť do prevádzky, čo sa nám takisto podarilo. Čiže ten proces tej výstavby trval cca 3,5 roka. Odkiaľ ste čerpali finančné prostriedky? Tie zdroje boli rôzne, jednak členské príspevky, dobrovoľnícke príspevky, 2 alebo 3%. Drvej väčšina podporili rôzne grantové schémy, rôzni donory, nadácie a takéto súkromné spoločnosti. Takisto sme dostali ale časť financií, ale možno už nie na tú rekonštruujú na prevádzku, aj z vôzoka štátnych peňazí, z grantových schém kraja alebo mestskej časti. Ale gro tvorili tie súkromné nadácie a granty. O čo majú najväčší záujem mladí ľudia? Tak to je dobrá otázka, to práve skúmame, čo majú teraz najviac záujem, pretože sme to pred chvíľočkou spustili, ale fakt je, že jeden z našich členov občianskeho združenia Mládež ulice túto odbornú činnosť alebo spoluprácu s mládežou robí už cca 20 rokov, čiže oni sú tým garantom toho, že tá mládež sem rada príde, že je o ňu akoby aj odborne postarané, môže tu aj nič nerobiť, na to slúži ten nízkopravý klub, ktorý tu máme, ale takisto, keď má nejaká osoba z nich alebo ktokoľvek nejaký problém, tak vedia aj poradiť a vedia aj odborne pomôcť, nielen tým ľuďom, ale aj rodinám, robia vlastne sociálnu prácu. Chceme robiť program v princípe pre kohokoľvek. Sme mládežnícke a komunitné centrum, čiže to mládežnícke centrum spočíva v tej činnosti Mládeže ulice, toho občianskeho združenia. A to komunitné centrum chceme naplňať prakticky čímkoľvek. Chceme tu robiť diskusie, chceme tu robiť koncerty, chceme tu robiť a už aj robíme krúžky pre deti. Je tu Pokémon turnaj, je tu angličtina pre deti. A čiže bude to tak, ako keby všeochu toho celého, čo tá komunita tu môže zažiť a kvôli čomu sa môže prísť. Ak ešte niekto váha, že či vôbec prísť, čím by ste ho momentálne nalákali a kde vedia ľudia aj nájsť program, že aké podujatia budete organizovať najbližšie dni? Mm-hmm. Tak program vedia nájsť na našej facebookovej stránke, tam ho pravidelne zverejňujeme aj udalosti, ktoré sú väčšie, akoby neviem, že významnejšie, ale ktoré sa hodia charakteru samostatnej udalosti, tak to všetko tam zverejňujeme, máme webovú stránku, využívame rôzne informačné spôsoby priamej komunikácie, napríklad cez nejaké týždenníky, mesačníky, zverejňujeme program v rádiách a podobne, čiže takouto formou vlastne lákame ľudí sem. A napríklad v októbri budeme mať trh, kde bude tiež taká akoby všeochuť, budú tu predávať ľudia domáce výrobky, ale aj ak bude dovolené možno nejaké občerstvenia, takéto iné veci. Budeme tu mať napríklad cestovateľské kino, chceme robiť nejaký koncert,
stále tu bežia tie krúžky pre deti a pre mládež, Pokémon, turnaj, chceme tu mať šachový krúžok, prebieha tu yoga napríklad a máme napríklad už aj rozbehnutú veľmi dobrú spoluprácu so seniormi, čiže aj seniori sem radi chodia, majú tu svoje zázemie a robia tu rôzne veci, čiže v princípe sme otvorení komukoľvek, kto chce, môže nás kontaktovať aj cez tú Facebookovú stránku alebo osobne napriamo a vieme im ponúknuť a porozprávať sa, že čo ten priestor ako poskytuje. Myslíte, že Bratislava má dosť takýchto komunitných centier, kde deti vedia tráviť voľný čas? Bratislava má nejaké, či ich je dosť, asi by ich mohlo byť viacej určite. Na druhej strane to je presne vec, ktorú má generovať tá komunita a jej potreby. To znamená, že darmo robíte komunitné centrum, keď nebude nikto, kto ho bude naplňať, kto ho bude možno prevádzkovať a dať mu nejaký zmysel. A to je tá vec, ktorá má prísť sama od ľudí. Samozrejme s obrovskou pomocou magistrátu alebo mestskej časti. Pre televíziu Bratislava Dominika Macková.